Rozpoviem vám príbeh. V roku 2015 som začala aktívne maľovať obrazy. Avšak dovtedy 20 rokov som bola v korporáte, no cítila som, že príde nejaká veľká zmena. A tá prišla. Stalo sa niečo, čo veľmi hlboko ovplyvnilo môj život a vtedy som sa rozhodla, že ukážem svetu svoju tvorivosť. Začala som maľovať anielov, neskôr pribudli mandaly a abstraktné obrazy. Môj výtvarný prejav sa počas rokov výrazne menil, dozrieval a cez mnohé experimenty dospel tam, kde je dnes. Počas tejto cesty som robila hlbokú prácu na sebe a tým som pretvorila seba do úplne novej podoby. Ľudia totiž citlivo vnímajú, v akej energii umelec prináša diela na tento svet. Aj vďaka tomu moje obrazy vyvolávajú silné emócie, zimomriavky a pocity šťastia vo všetkých ľuďoch, pre ktorých tvorím, a toto robí šťastnou aj mňa. Okrem maľovania obrazov prinášam ľuďom aj živé alebo online kurzy maľovania, kde sa môžu naučiť rôzne techniky. Tiež sa venujem hre na vysokovibračné nástroje, akými sú kryštálové misy, gongy, tibetské misy a rôzne iné. Tieto meditácie sú veľmi prospešné a liečivé pre telo, myseľ aj ducha. 6 meditácií vám prinášam ako nahrávky v štúdiovej kvalite a každá je tvorená s iným zámerom. Majú dokázateľný vplyv napríklad na kvalitu spánku. Viac o mne, o mojej tvorbe a mojich online produktoch sa dozvieš na webe www.martinasedlbauer.art. Ďakujem za vašu dlhoročnú priazeň a teší ma, že sa moja tvorba dotýka vašich srdc.